prúty, ktoré vás nikdy a nikde nesklamú. Zepco Cool Carp je dvojdielny kaprársky prút, ktorý nepredlží len vaše hody, ale ponúkne vám aj istotu pri zdolávaní úlovku. Ideálna akcia, odľahčená delená rúčka z protišmikového materiálu, klasický úchyt navijaku a spoľahlivé robustné očká. To je prút pre každého kaprára Zepco Cool Carp. Teraz dostanete v akcii k jednému zakúpenému prútu zdarma aj druhý. Prúty, ktoré vás nikdy a nikde nesklamú. Máme nové prúty na vaše výpravy za rybami. Zepco Cool Expert Carp je prút, ktorý vďaka masívnej protišmikovej EVA rúčke sadne do vašich rúk ako uliatý. Pre všetkých kaprárov, ktorí hľadajú cenovo priateľné a aj napriek tomu kvalitné prúty, odporúčame jednoznačne trojdielne 3,6 metra dlhé, trojlibrové kaprové špeciály s tradičným dizajnom Zepco Cool Expert Carp, navyše so spoľahlivým držiakom navijaka. Neváhajte, pri kúpe jedného prúta dostávate druhý automaticky zdarma. Zepco Cool Expert Carp sa naozaj oplatí. Máme nové prúty na vaše výpravy za rybami. Navijak na veľké ryby je Patriot. Navijak Zepco Patriot to je predovšetkým kvalita za nízku cenu. Pýtate sa prečo? Tento tmavý elegán totiž ponúka všetko, čo potrebujete. Vďaka šiestim ložiskám a dvojrýchlostnému vysúvaniu vysokej kovovej cievky uloží vlasec ľahko a presne. Samozrejmosťou je stop systém spätného chodu, jemne nastaviteľná predná brzda a náhradná cievka, ktorá je súčasťou balenia. Je ideálnym pomocníkom pri zdolávaní veľkých kaprov. Ako bonus ho výrobca zároveň upravil aj na použitie do slanej vody. Navijak na veľké ryby je Patriot. Konečne šnúry na kapitálne ryby. Konečne je tu šnúra mimoriadnych kvalít. Vynikajúco viditeľná, extrémne pevná, husto spletená, odolná voči oderu a absolútne nesavá. Jej špecialitou je dlho očakávaný bezúzlový systém viazania. Šnúra Beetlecat Line od Blackcat patrí do kategórie High Performance. Jednoducho najvyššia trieda pre lov obrovských fúzatých velikánov. V praxi nespočetnekrát otestovaná aj pri love megasuncov. Konečne šnúry na kapitálne ryby. Staň sa aj ty lovcom obrovských suncov. Zbystrite pozornosť, pretože je tu špičkový, jednodielny dvojmetrový sumčiarsky prút Blackcat Fireball. Na žiadne iné náradie nebolo chytených toľko sumcov nad 100 kg ako práve na Blackcat. Veľký podiel na jeho vývoji má nemecký sumčiarsky špecialista Stefan Zeus so svojím tímom. Fireball je jednodielny prút pre lov z lode. Obrovská sila blanku bez zbytočných spojov a špeciálne očká umožňujú zdolanie skutočne trofejných úlovkov, pričom ľahkosť a pružnosť prútov Fireball sľubujú neskutočný zážitok pri súbojoch s velikánmi. Staň sa aj ty lovcom obrovských suncov.